Čaute, pri mojom ďalšom videu nachádzame sa v prívesnom vozíku na loďky, pretože Anna má pustenú mega nahlas hudbu a neraz tam robiť nič, zvlášť nenatáčať video. Tak sme vonku, kde bude aspoň trochu zrozumiteľnejšie a budete mi niečo rozumieť, keď budem vedieť rozprávať po slovensky. To bola dlhá veta. Ináč dneska je deň Matiek, čiže všetkým mamičkám všetko najlepšie, zvlášť mojej mamičke. A dneska to bude video, ktoré to ešte nebolo. Let's play pre starších, ktorí nemajú šajnu, čo to je, tak to je v podstate video, kde ja hrajem hru, keď som popri tom. A vy to pozeráte samozrejme. A ideme hrať hru, ktorú ešte na slovenskej YouTubeovej scéne nikto nenatáčal. Ináč toto je moja plocha, ahojte na mojej ploche. Hehe. To je fotka s detkom, ako na budapeštskom letisku hrajeme karty pred môjim odchodom sem. A zapneme si Google Chrome, pretože táto hra je od Google Chrome. Môžete ju mať aj v telefóne, je úplne zadarmo, stačí keď si stiahnete Google Chrome, dáte niečo vyhľadať v offline, musí vypnúť internet, dobre. Dáte si niečo vyhľadať alebo dáte na nejakú stránku, proste nech vám ju načíta v offline režime, je niečo tam vyhľadať, blablabla. Teraz načítava, zistí, že nemá internet a čo vám naskočí na Google Chrome? Niečo, keď sa to načíta, tak sa to načíta. Čo by som vám ešte zaujímavé? A môžem vám to ukázať na telefóne. Idete si vyčítať a naskočí vám niečo také, keď nemáte internet. Ťuknite na toho panačika a môžete hrať. A skačete a idú také kaktusíky, cez ktoré máte preskakovať. A keď sa dotknete kaktusíka, tak zoberte. Čo? Ček. A, tu je. A ideme, bežíme. Bežíme. Beží dinosauruk. Kaktus. Kaktusí. Kaktus. Normálne som natáčal toto video už raz, ale môj nádherný počítač to nenatočil, takže to hrajem ešte raz. A vtedy proste som mega skilloval, proste 50-60, lebo tam hore máte ako dlho idete, hej, po stovke vám to pipne. A som dával taký 50-60, nikdy mi to nešlo, tak som tu sedel pol hodiny, kým dám konečne 300. Keď som dal 300, tak som povedal, že dobre, končím. Išiel som si tu na ešte hneď pozrieť, že čo som natočil, ako som to hral. Sakra, ako som to hral a keď som sa pozrel, tak nenatočilo to, vyplo sa to proste. Ma to nebaví, vidíte? Znovu nič nerobí. Znovu to úplne podserkávam. A v škole som to hral na telefóne dosť dlho. A som mal nejakých 800 alebo 900. A som si teraz, som došiel domov, som si zapol počítať, že si to idem vyskúšať v izbe. A nejakých 600 som dal len tak dobre ideme natočiť a zapnem počítač a proste neviem dať 200 alebo 300. Takže znovu to, čo pred chvíľou dám 300 a idem domov. Takže beží. Vám to asi potom zostriham, ne? Lebo tu určite budem dávať mega čísla, tak aby ste si to nemali také dlhé a nudné. Jump. Nejumpuj. Jump. Hop, jump. Hop, jump. Pong. Ne. 321. A dáme ešte dačo. Tak hneď nepôjdeme domov, keď na prvý pokus to dám. Dúfam, že to natáča, aby som znovu nemusel celé natáčať. To dnes našim, keď je jedno, potom nič a za chvíľu proste skupinka stromíkov. A ja to neviem nikdy preskočiť. Proste už som skúšal všetko možné. Lebo toto je ešte v pohode, ale keď sú blízko, tak proste tam musíte hneď ťuknúť, keď dopadnete, aby ste vyskočili, ale nemôžete držať tesne pred tým, lebo keď stisnete vo vzduchu, tak vám to nesníma ako skok. Respektíve sníma, môžete skakať celý čas, ale keď máte prvý jump, stisnete a nič, tak je tam medzera. A štve ma ešte to, že na tom prvom videu, čo sa mi nenatáčalo, som dal nejakých 200 s tým, že som iba držal a som celý čas skákal. A
Preniesol video. Jump, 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 jump. Stromiky. To sú kaktusy, kaktus, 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 kaktus. No. 285. Dáme ešte raz srdcovku a ideme domov. Ja to nechcem robiť polhodinové video z tejto úžasnej hry. Pam, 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 pom, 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 pam, pom, pam, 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 Pripadá, že teraz je to ľahšie ako predtým, keď je to rýchlejšie. $776, dobre, stačilo. Takže ja ďakujem, že ste pozreli moje ďalšie video, dúfam, že ste sa trochu zabavili a všetkým vám vyškam všetko najlepšie a majte pekný deň.